Každý to pozná. Sedíte na gauči, scrollujete Instagramom alebo Facebookom a nič sa vám nechce robiť. Ako teda nebyť lenivý? V tomto videu si povieme, ako nebyť lenivý. Veľa ľudí si spája lenivosť s nedostatkom energie alebo motivácie. Podľa mňa je to blbosť. Keď má človek málo energie, je unavený a nič sa mu nechce robiť. To hneď neznamená, že je lenivý. Len si potrebuje oddychnúť, načerpať nové sily a pokračovať. A málo motivácie? Nemôžete prestať s nejakou činnosťou, ako náhle prestanete byť motivovaní. Motivácia je niečo ako iskra, niečo, čo vás nakopne začať nejakú činnosť. Pozriete si motivačné video a zrazu si poviete, začnem cvičiť. To, čo vás prinúti každý deň cvičiť alebo vykonávať čokoľvek iné, už nie je motivácia. To je disciplína. Disciplína znamená ráno sa zobudiť a ísť behať, či už sa vám to chce alebo nie. Či už sa na to cítite alebo nie. Či prší, či sneží, musíte byť disciplinovaní a vydržať. Pokračovať v tom, čo ste si predsavzali deň čo deň. Nepozerajte do kalendára, nerátajte, koľko dní ste už cvičili. Ako povedal Will Smith, nepoviete si, že postavíte tú najlepšiu, najväčšiu a najpevnejšiu stenu na svete. Poviete si, že položíte túto tehlu tak najlepšie ako viete a budete to opakovať každý jeden deň. Ani sa nenazdáte a máte postavenú hotovú stenu. Keď si poviete, že budete cvičiť každý deň, čo je len 30 minút a zrazu sa vám nechce ísť cvičiť, nesedte pred počítačom a nevyhľadávajte videá a motivačné obrázky o cvičení. Staňte a chodte, či sa vám chce alebo nie. Presne ako keď si čistíte zuby. Nikto sa vás nepýta, či sa vám chce alebo nie. Proste idete a spravíte to. Teraz si uvedieme 5 trikov, ako sa zbaviť lenivosti a ako zvýšite svoju produktivitu. Zožente si bielú tabuľu, či už magnetickú alebo nie. Zaveste si ju na viditeľné miesto a napíšte si na ňu všetky úlohy alebo zadania, ktoré chcete v daný deň urobiť. Musíte vidieť všetko, čo chcete urobiť, plány krátkodobé alebo dlhodobé. Takto si budete pamätať, že musíte urobiť ešte veľa vecí, než pôjdete spať a nebudete len tak posedávať a nič nerobiť. Rozdielte si svoj čas. Najlepšie pre vašu produktivitu bude, keď si vytvoríte časový plán celého dňa a vyčleníte si čas na spánok, učenie sa, prácu, čas s priateľmi alebo s rodinou. Takisto si ho napíšte na bielú tabuľu alebo si ho vytlačte na papier a nalepte na stôl. Takto budete mať pred sebou plán, ktorý musíte dodržať a nebudete odkladať veci na neskôr. Vo svojom časovom rozvrhu si na spánok vyhráte približne 8 hodín. Zvyknite si zaspávať a vstávať v rovnakom čase a nikdy nebudete počas dňa unavení, ak dodržíte svoj denný plán. Snažte sa nájsť rovnováhu vo vašej strave. Budete sa čudovať, ale strava má obrovský dopad na vašu lenivosť alebo vašu produktivitu. Spomeňte si, ako sa cítite, keď ste za celý deň nič nejedli. Myslíte len na to, ako by ste jedli a pri práci sa na nič neviete sústrediť. Takisto sa snažte neprejedať. Poznáte ten pocit, keď ste najedení, skoro do prasknutia. Vtedy nemáte náladu niečo robiť. Chceli by ste si iba ľahnúť a spať alebo oddychovať. Pokúste sa nájsť rovnováhu medzi prejedaním sa a medzi jedením príliš málo. A ako posledná rada pre zvýšenie produktivity a krok k tomu, aby ste boli menej leniví. Do svojho každodenného plánu si zaradte aspoň hodinu cvičenia. Či už je to hodinka behu, cvičenia v posilke alebo bicyklovania. Každodenné cvičenie vám nielenže zlepší celkový zdravotný stav a zvýši hladinu endorfínov v tele, naučí vás odhodlanosti k danej činnosti. Stačí, keď sa pozriete na vysoko postavených podnikateľov, zistíte, že sa venujú športovej aktivite. Niektorí z nich majú osobných trénerov, niektorí chodia plávať alebo bicyklovať. Mysleli by ste si, že majú tak veľmi nabitý program a mohli by namiesto cvičenia robiť niečo, čo im pomôže v kariére. Ale nie. Oni vedia, že ich telo je priamo prepojené s ich mysľou a oplatí sa investovať do udržiavania ich tela v skvelej forme. Toto je všetko pre dnešné video. Ak sa vám páčilo, určite nezabudnite dať like alebo odber a napíšte dole do komentárov, čo vám pomáha prekonať lenivosť a prinúti vás urobiť, čo potrebujete. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.